Predstavíme si multiplikátor. Je to Quantum Accurist. Je to multiplikátor na ľavú ruku. Čiže navijak sa drží hore. Na vodici je smerom hore. A na ľavej strane máme kľúčku. Multiplikátor má ukladanie šnúry alebo vlasca. Predstavíme si aj jeho aj prácu s ním, čiže ako sa nahadzuje alebo ako sa nastavuje. Základ celého nastavania je to, že nastavím si brzdu pri nahadzovaní a úplne na voľno. Otvorím multiplikátor zatlačením bočného tlačidla a zvinutím krytu. A vnútri je centrifugálna brzda, ktorá tiež pri nahadzovaní čím vyššie otáčky, tak nám pribrzuje v podstate cievku. Pri spomalovaní alebo pri dopade už cievka je troška pomalšie, ešte pridržíme rukou. Nastaví sa hodnota nastavenia brzdy na nulu. Je to len otáčaním obvodu ciferníka s tým, že si to nastavíme na nulu. Dáme späť kryt. A skrutkou nastavovania voľnosti cievky a otvorením, vlastne uvoľnením cievky pri nahadzovaní nastavíme tak, že aby nám nástraha išla plynule dolu, ale aby sa nám nestalo takéto niečo. To sa stane pri nahadzovaní, pokiaľ máme brzdy úplne voľné. Čiže aktuálne teraz to vieme opraviť. Takzvané vtáče hniezdo, parochné hniezdo, niektorí hovoria. Hlavne keď je vlasec monofil, tak sa to ľahko stane. Takže, točíme kľúčku, brzda sa nám nastavila a ideme znova. Takže dotiahnem cievku viac. Otvorím, ale vidím, že nástraha nám zostáva. Stav vzduchu, cievka sa mne odvíja. Teraz si nastavím cievku tak, aby nám plynule išla pekná nástraha dole a pri dopade na hladinu alebo pri dopade na zem sa nám cievka zastaví, ktorý je dobre nastavená cievka. Keď toto máme nastavené, si to môžeme skúsiť ešte raz. Cievka sa zastavila. Potom si nastavujem brzdu podľa požiadaviek. Pre začiatočníkov samozrejme vždy od najvyššej hodnoty radšej uberať. Takisto vnútornú centrifugálnu si nastavíme radšej na vyššiu hodnotu, potom už nastavíme na menšie hodnoty, prípadne až takmer na nulu, ale vždy tam je lepšie mať radšej od vyššej i smerom dolu. V začiatku možno nebudeme hádzať tak ďaleko, ale chce to hlavne cvik. Druhú brzdu si nastavíme zase radšej na vyššiu hodnotu a potom budeme postupne uberať. Nahadzuje sa tým spôsobom, že zatlačím uvoľňovanie cievky, teda je cievka voľná. Nahodím tým, že pustím cievku, cievka ak letí, tak sa odvíja a pri dopade na hladinu alebo pred dopadom jemne pribrzdím a už potom podržím cievku prstom, palcom, aby sa mi zase s otrvačnosťou cievky tam nevytvoril takzvané vtáčie hniezdo, čiže zamotala sa mi šnúra alebo vlasec. Tento dobrozvoj naviak ešte obsahuje aj funkciu flip, čo znamená, že zacvaknem, nahadzujem, keď pustím, automaticky sa mi zase už zastaví cievka a je brzdená hlavnou brzdou. Je to viezdicová brzda, ktorá sa nastavuje vnúkým spôsobom. Tu nevidím, že mám asi šnúra, ide úplne zľahka. Brzdu sa nastavím potom podľa potreby. Nahadzujeme ešte raz tým spôsobom, že zatlačím, palcom držím, nahodím a pred dopadom si potom zase pridržam cievku. Pri správnom nastavení na určitej praxi vieme s tým nahadzovať na vzdialenosti ako klasickým navijákom. Výhodu má, že sa veľmi jednoducho, veľmi rýchlo dá nahadzovať jednou rukou hlavne,
jednoručne je to úplne skvelá vec. Môžem si zastaviť cievku kedykoľvek vo vzduchu, prípadne ešte v lete viem pribrzdiť nástrahu. Zabrzdím si ju podľa potreby, aby som presne umiestnil nástrahu. Už od roku 1999 sme tu pre vás. Veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia rybárskych, polovníckych, športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 m štvorcových. Neustále investujeme do najnovších logistických technológií, vďaka čomu sme schopní vyskladňovať tovar do 24 hodín. Na web stránke sa dozviete online stav skladu, naši kvalifikovaní pracovníci zabezpečujú online technickú podporu na webe pre predajcov, ponúkame komplexné riešenie pre novoznikajúce predajne a pomôžeme vám každé euro rozumne investovať do správneho tovaru. Garantujeme vám dlhoročné skúsenosti, seriózny prístup, znalosť slovenského trhu, profesionálne poradenstvo a individuálny prístup ku každému obchodnému partnerovi. Buďte stále informovaní. Pridajte sa medzi našich fanúšikov na Facebook, či ste kaprár, prívlačkár, sumčiar, alebo vás zaujímajú sonárové technológie, môžete byť aktuálne informovaní o novinkách a akciách. Využite praktické vedomosti našich testerov a možnosť poradiť sa. Kam na ryby, alebo ako byť úspešný pri love. Navštívte náš videokanál, ktorý má už viac ako 1 700 000 zliadnutí. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvoria živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov.